Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Asi z môjho hlasu cítite, že som nachcípaný, ale napriek tomu je to ešte v takom stave, že dokážem hovoriť. Tak možno budem dneska troška krátší, ale myslím si, že nedeľa bez VVčiek by nebola tá práva a hlavne udialo sa toho veľmi veľa. Takže naozaj je k čomu sa vyjadriť. Dneska to bude také ústavoprávne okienko. No a tá základná vec, ktorú chcem povedať, je to, že prezidentka začína hrubým spôsobom konať proti duchu ústavy a vysvetlím, prečo je veľmi dôležité, aby sme v kauze, ktorá hrozí, boli rigorózni. A ja teraz neviem dopredu povedať, ako sa ona skončí. Samozrejme, myslím kauzu nevymenovania alebo hrozby nevymenovania ministra životného prostredia Ruda Huliaka, ale myslím širší kontext toho celého. Najprv si dajme taký krátky historický exkurs, ako sa menili judikatúry Ústavného súdu a ako sa posúvalo vlastne to ústavná, a nie že povedomie, ale ústavná dikcia v možnosti, nemožnosti prezidenta, prezidentky menovať alebo odmietnúť kandidáta. Prvý spol bol v roku 1993, kedy sa niekedy v marci dostali do sporu Mečiar s Kňažkom a vtedy Mečiar požiadal Kováča, aby odvolal Kňažka z postu ministra zahraničných vecí. No, ako vtedy zareagoval súd? Vtedy Kováč vyhovel žiadosti Mečiara, ale veľmi nerád bol menovaný Jozef Moravčík za ministra zahraničných vecí, ale pre budúcnosť to dal na ústavný súd. A ústavný súd prijal rozhodnutie, že môže, ale nemusí. Teda keď dá návrh na stiahnutie ministra, na nomináciu, tak prezident má istú voľnosť. Bolo to spôsobené tým, že vtedajšia dikcia v zákone bola, že vymenúva, čiže nedokonavý vid. A ten sa dal široko interpretovať. Potom to malo ďalšie konsekvencie, keď za ministra privatizácie mal byť menovaný Ivan Leksa a prezident si postavil hlavu a nevymenoval ho. Ani to nejak zásadnejším spôsobom nezdôvodnil, jednoducho nevymenoval, lebo už mal ten judikát Ústavného súdu. To všetko sa zmenilo v roku 1999, kedy bola novela ústavy, ktorá okrem iného zmenila voľbu prezidenta z nepriamej, teda parlamentnej, na priamu, teda občanmi. A v tom čase sa menili niektoré jeho kompetencie, ale, a to je to podstatné, menila sa dikcia v ústave, nie vymenúva, ale vymenuje. Teda nie nedokonavý vid, ale dokonavý. Bolo to jasné, jednoznačné, cieľ bol jasný, aby prezident naozaj mal skúmať iba parametre v dvoch rovinách, to jest z ústavy členom vlády sa môže stať človek, ktorý je voliteľný do Národnej rady, teda má 20 rokov a viac, a je spôsobilý na právne úkony. Nič iné, nič viac, nič menej. Tie nejaké ďalšie veci, to už boli veľmi silné nadinterpretácie. A teraz si poďme ešte ďalšiu judikatúru, respektíve ďalšie veci, ktoré súvisia s tým, čo dneska prežívame, a ktoré sa veľmi nepresne, dovolím si aj dosť hlúpo, vyťahujú bez znalosti kontextu. Takže, všetci si pamätáme tzv. Mazákovú fintu, lebo veľa ľudí hovorí, že však vlastne už máme precedens, že prezident Kiska odmietol vymenovať Joža Ráža za ministra vnútra. Takže chcem povedať, ako to bolo. Bolo to tak, že keď padla Ficová vláda, tretia Ficová, tak bola nejaká dohoda, že zostavením vlády bude iný člen Smeru, teda Pellegrini, poverený, ale bol poverený, a teraz dobre počúvajte, konzultáciami o sformovaní parlamentnej väčšiny
S tým, že poverenie za istých okolností môže byť aj odobraté. Čiže nebol tzv. Dezignovaný premiér, poverený premiér. Bol iba človek, ktorý mal zistiť schopnosť sformovať parlamentnú väčšinu. V čase, kedy Pellegrini šiel konzultovať, tak sa našla fotka z motorkármi, kde na jednej fotke bol Raš mladší a Kaliňák. A samozrejme v tej výpetej hysterii začal robiť teda problémy Kiska a využil to ako páku. To inak to isté sa robí dnes a potom ešte poviem. Veľmi dobre si toto zapamätajte. Nebol poverený, bol poverený konzultáciami, ktoré môže kedykoľvek odvolať a zmeniť. Hej? No. Extrémne silný, jasný a jednoznačný precedens bol potom ale pri menovaní Sakovej. Teda vieme, že vtedy sa stal ministrom vnútra Drucker. Po mesiaci odstúpil, lebo tam bola kauza Gašpar, on ho nechcel odvolať, respektíve chcel ho odvolať, ale ako keby nemohol. Nakoniec to robil zastupujúci minister vnútra Pellegrini, ale on vtedy abdikoval, lebo boli nejaké dohody, tie sa neudiali. Čo nastalo potom? Potom s obrovským sebazaprením nasledovalo najchladnejšie vymenovanie ministerky Sakovej, akože predtým pravej ruky Kaliňáka, bez šampanského, bez podania rúk, chladne, odmerane, ale Kiska si vtedy nedovolil hrubým spôsobom porušiť ústavu a jednoducho raz vymenuje, je to menovaný premiér z dôverou, ktorá je vyslovená parlamentom. A akékoľvek jednanie by bolo hrubo protiústavné. No, toto vedel dokonca aj Kiska, lebo mu to nejakí ľudia povedali. Samozrejme, ja osobne som mal veľké polemiky s najväčšou hanbou teda justičnej alebo sudcovskej, neviem akej, alebo právnickej, toto ešte lepšie, právnickej society. A to sú dva ľudia, Giba a Kubina. Títo ľudia prišli s absolútne chorou, zvrhlou a absurdnou interpretáciou, že vlastne ústava sa nemá interpretovať gramaticky. To znamená, keď je jasné, jednoznačné, napísané dokonalý výmenu je, to ešte vlastne nič neznamená. A na tej debate, kde som to mal s nimi, to bolo taká ubohosť, teda konkrétne s Gimou, že pre mňa sa ten človek, ale že definitívne odpísal. Práve preto tzv. Právni experti politických subjektov alebo prezidentskej kancelárie, ak nemajú v sebe milimeter profesnej česti, tak je to najväčšia, najhrubšia a najprimitívnejšia urážka profesie. A Giba interpretáciou, rovnako ako Kubina, že sa nemá gramaticky, sa definitívne odpísal a nikdy nemôže byť sudcom ústavného súdu. Keby to skúšal, robím všetko preto, aby nikdy to nemohlo prejsť. Jednoducho, to je to najnižšie, teda ponížené služobničkovanie tým najskompromitujnejším politickým silám. Ak má niekto milimeter profesnej časti, tak nemôže sklesnúť tak hlboko ako Kubina alebo Giba. Mimochodom, tuším, že kandiduje do nejakého Európskeho súdu pre ľudské práva. Myslím, že najvyšší čas napísať je to jeho fatálne morálne zlyhania a profesné zlyhania, tak ako sa písalo na Procházku a dúfam, že nikdy tento človek nebude v týchto inštitúciách. Je veľmi smutné, ak nejaký človek, ktorý si myslí, že je profesionál, v mene takýchto skompromitovaných politikov zahodí akúkoľvek profesnú česť a dokáže tliachať akože absolútne obludnosti. Pri personách typu torontského taxikára, čo je tiež obrovská hanba, ale však dobré, Baraník, čo už môže byť v Saske, teda on chvále Bohu totálne prepadol a on nikdy nemal žiadnu rešpekt odborný a profesný, alebo nejaký Ondro Dostal, ktorý je absolvent pomocného odborného učilišťa právnického, kde naozaj každý, kto sa tam dostane v kaskádách, dostane a on robí, ale že obrovskú hanbu svojej profesii, ale robia aj títo dvaj ľudia. Čiže toto je interpretácia, ktorá je absolútne zvrhlá. Ja som mal dneska veľa telefonátov a hovorili mi nejakí ľudia, že no ale Kubina to odôvodní. Kubina je juristu do najhrubšieho zrna. Stráca akúkoľvek vážnosť tento človek. Neexistuje taká podlosť a špinavosť, aby ju nechcel obhajiť.
ale chvála Bohu, on nie je ústavným sudcom a nikdy nebude. A určite teda verím a dúfam, že k takejto mega, mega, mega právnej zvrhlosti sa nikdy ústavný súd nezníži. Aj keď samozrejme istotu nemá. Teraz poďme k ďalšej interpretácii. Čo sa teda stalo? Prezidentka povedala, že nevymenuje jedného člena vlády, alebo že má s tým problém. Nie z ústavných dôvodov, to znamená, nemá menej ako 20 rokov a má spôsobilosť na právne úkony. Je to kandidát na ministra životného prostredia Rudo Huliak. A áno, veľmi často sa interpretuje tá vec, že v podstate Fico nemá ešte poverenie, nie je ešte dezignovaný, teda poverený, a že teda môže povedať, že v poriadku, ale ja ho teda svojvoľne, ona takto, ona by nečelila ústavnej žalobe, lebo ona stále využíva Mazákovú fintu. To znamená, predtým, než menuje, tak nepoverí toho človeka oficiálne, len ho poverí konzultáciami, nie zostavením vlády. A z toho chce brutálne vydierať vlastne budúcu vládu a Fica konkrétne. A teraz ide vojna nervov. O čo ide? Ide o to, kto skôr ustúpi. Na jednej strane je tu vláda bez akejkoľvek legitimity. V podstate ona padla teda prvýkrát, bola tuším 15. decembra, teda vyslovená nedôvera. No, čo skoro máme tu rok? Je tu vláda, ktorá nemôže prijať žiaden zákon, lebo nemá oporu v parlamente. Nemôže prijať rozpočet, nemôže prijať nič. Je to zúfalstvo, je to trápenie, je to hlboká nelegitimita. A Slovensko je parlamentná republika. Prezidentke neprináleží hodnotiť program kandidáta, preto lebo o tom rozhodli voliči. Voliči dali nejaký mandát a jej sa to môže nepáčiť, ale nemôže vďaka programu stopnúť kandidáta. Je to popretie výsledkov volieb, je to hrubý zásah, nadužívanie kompetencií, ktoré ona nemá. Trocha som bol aj prekvapený, že do toho išla, ale samozrejme vieme, odkiaľ vietor fúka. Viecik, Hojsík, ale pre všetkým Rizman, bývalý mnohoročný alebo dlhoročný šéf Greenpeace Slovenska. A samozrejme tá reálna vec je nie je to, že teda ako, ja neviem, popierač globálneho otepľovania, ale že chce zarezať obrovské peňazotoky, ktoré idú všetkým všelijakým pofiderným občianským združeniam, ktoré chránia Svišťova kdekoho. Som prekvapený, že išla takto na hranu, ale pozor, to ešte nie je všetko. Čo teraz môže nastať? Takže poďme si ešte povedať, čo znamená to vyjadrenie prezidentky, že odobere poverenie, respektíve, že pokiaľ nebude mať plnú vládu, tak nevymenuje. To znamená, keď nebude mať aj náhradu za ministra životného prostredia, tak odmietne vymenovať vládu. Toto je absolútne neštandardné. Bežne sa stáva, že nie je celá vláda, stalo sa to v minulom volebnom období, kedy Korčok bol v karanténe a bola menovaná vláda bez neho. V takýchto prípadoch sa bežne stáva, že je poverený iný člen vlády vedením tohto rezortu, ako napríklad dneska Odor vlastne vedie rezort vnútra, a o Hegerove nehovoriac. Čiže táto jej podmienka je absolútne irrelevantná. A ide o to, že o čo vlastne ide, o čo sa hrá. Tak skúsim to vysvetliť. Ide o to, že prezidentka využíva to, že ústava nejakým spôsobom teda nehovorí o parametroch na menovanie premiéra a môže hrať v hlbokom rozpore s pravidlami parlamentnej demokracie. Ľudia nejako rozhodli a ona nemá sa snažiť zvrátiť rozhodnutie ľudí. Pokiaľ sa hovorí o kompetentnosti, tam absolútne žiadne argumenty nefungujú, pretože to, čo menovala v minulej volebnom období, bola ale že učinená a čistá katastrofa. Zjavne osobnostne nespôsobilého človeka menovala premiérom. O absolútnej nekompetentnosti Remišovej asi nikoho nemusíme presviečať a samozrejme nemusíme presviečať nikoho ani o
tom, že predajca vodky sa stal ministrom financií. Teraz poďme, že na čo sa rozohráva. Je to teraz taký, že nejaký, že battle, alebo kto skôr uhne. Idú proti sebe autá obrovskou rýchlosťou a čaká sa, kto skôr uhne. Ja už som vravel, že hrubé porušenie funkčnosti alebo o zásadné ohrozenie funkčnosti ústavných inštitúcií nastane vtedy, ak bude vláda bez akejkoľvek podpory, bez akejkoľvek možnosti prijať akúkoľvek legislatívu alebo aj zákon roka ďalej vládnuť. Ona vládne v takomto režime plus minus od 15. decembra. Toto je flagrantné ohrozenie účinnosti, respektive funkčnosti ústavných inštitúcií. A teraz poďme to, ja som dlho rozmýšľal, či to budem hovoriť, či nie, ale nemôžu byť takí hlúpi, aby to nevedeli aj tá druhá strana. Netreba ich podceňovať. Takže hrá sa možno aj na to, že odoberie poverenie a poverí teda takto. Keď jej Fico nedá iného kandidáta na ministra, ako je Huliak, tak mu nedá poverenie, nedezignuje ho a nedá ho do tej funkcie dokonavého vidu, že výmenu je, ale poverí druhého v poradí, čo je Šimečka. Šimečka sa pokusí v priebehu 2-3 týždňov zistiť, či má väčšinu, vyzve ho a dohodne sa s ním, nech urobí vládu aj bez väčšiny, pôjde do parlamentu, tam nezíska dôveru. Potom poverí druhého, tretieho v poradí, to je Pellegrini, ten odmietne prijať predpokladom poverenie. Ale to nevadí. Osloví potom Matoviča veľmi nerada. Ten samozrejme môže prijať toto poverenie a nezloží tú vládu. A potom môže ešte urobiť Majerského. Tým pádom sa môže naplniť ústava v tom zmysle, že rozpustiť parlament sa dá troma spôsobmi. Ústavnou väčšinou, na to už máme ústavný zákon. Potom, ak 3 mesiace je nefunkčný parlament, teda neuznášania schopný. A tretia možnosť je, keď trikrát po sebe, v priebehu 6 mesiacov po voľbách, nevysloví parlament dôveru žiadnej vláde. A na toto sa môže hrať. Toto môže byť ten tlak, že do 31.3. alebo do 30. Áno, sa musí zostaviť vláda. Ak sa trikrát po sebe parlament odmietne, môže rozpustiť parlament. Možno sa hrá na to. A teraz si možno hovoríte, prečo teda, keď má takéto páky, tak hrá to takto na hranu. A ja poviem zásadnú vec. Ide to principiálnu záležitosť o judikát ústavného súdu, ktorý extrémne potrebujeme v tejto kauze. Ak by totiž Fico alebo hociaký premiér, ktorý bol v tejto pozícii, sa podriadil prezidentke alebo budúcemu prezidentovi, bol by nejaký precedens, že prezident, prezidentka má právo kadrovať členov vlády a má právo vynucovať si takých, ktorí jej teda vyhovujú a stopnú takých nevyhovujú. Ale to nemá. Slovensko je parlamentná demokracia. Slovensko je nie prezidentská demokracia. Prezident nemá právo zvrátiť výsledky volieb. Jeho povinnosťou je akceptovať výsledky volieb. A čo je podstatné? Toto je precedens. My veľmi, veľmi potrebujeme mať právoplatný judikát ústavného súdu, ktorý vznikne na základe sporu medzi vládou a prezidentkou, ktorý jasne a jednoznačne povie a konštatuje, má na to právo, nemá na to právo. Samozrejme, väčšina ústavnom súde nerobia Kubinovci a Gibovci, teda dúfam, že je to tak. A v tom prípade chceme, aby tento judikát mal. Je veľmi dobré, že vznikol tento spor a ja verím a dúfam, že sa to jasne a jednoznačne rozhodne. A pre budúcnosť už nikdy žiaden budúci prezident nebude hrať touto kartou, lebo bude jasné rozhodnutie ústavného súdu, že toto si dovoliť nesmie. Preto je veľmi dôležité, aby tento spor išiel až do konca, aby sa jasne a jednoznačne dokázalo, kto je a v práve, a kto si môže niečo dovoliť a kto si nemôže niečo dovoliť. No a v tom zmysle toto treba doniesť do konca.
Takže, priatelia, toľko k nejakej analýze volieb, respektíve sporu medzi Čaputovou, ktorá chce zmeniť parlamentný systém na prezidentský, ktorá chce nadužívať právo, a vysvetlil som vás, prečo je veľmi dôležité, aby sme mali jasný a jednoznačný judikát Ústavného súdu, aby nikdy v budúcnosti sa o niečo také žiaden budúci prezident nepokúšal, aby každý budúci premiér vedel, že ja som dostal legitimitu z volieb, ľudia rozhodli a prezident nemôže toto rozhodnutie zvrátiť. Programové rozhodnutie. Huliakovi mimochodom nevyčítala nič, čo sa týka nejakých profesných záležitostí, respektíve nejakých konfliktov záujmov alebo trestného právnych stíhaní alebo niečo, čo by ho diskvalifikovalo právne. Išla len a jedine po jeho koncepcii životného prostredia, čo je absolútne nepripustné. Tieto argumenty nemajú žiadnu relevanciu. Preto je dobré, aby toto nejakým spôsobom dotiahlo sa do konca. Táto dnešná relácia bola relatívne odborná, relatívne ústavoprávna, ale verím, že som to povedal dostatočne zrozumiteľne, aby ste chápali, o čo ide v princípe tohto sporu. Takže prosím vás, som veľmi zvedavý na vaše názory. Píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité, budem to čítať. A sám som zvedavý, ako to vidíte vy. Ja osobne jednoznačne som proti tomu, aby sa ustúpilo, lebo toto je nie vec Huliaka, toto je vec principiála. Toto je vec o tom, ako to bude v budúcnosti, či vznikne precedens, či sa budú na toto odvolávať a či v budúcnosti jednoducho prezident povie, no áno, vy voliči ste nejak rozhodli, ale ja, prezident, s týmto mám problém, tak ja jednoducho stopnem človeka, ktorý by toto mohol riešiť. Poviem ešte jednu vec. Máme samozrejme, alebo dá sa ľahko riešenie, ako toto urobiť inak a obísť, ale určite ho nebudem hovoriť dopredu. Sám som zvedavý, ako sa toto vyvinie. A teda verím a dúfam, že pravda zvíťazí a že uchránime princípy parlamentnej demokracie. Pretože, a to chcem zdôrazniť, všetkým pseudoprávnikom na prezidentskom paláci, Slovensko je parlamentná, nie je prezidentská demokracia. Dobre, tak ešte raz, dovidenia, do počutia.